Stretával som sa často s ľuďmi, ktorí sa stále pýtajú, či majú možnosť skúšať divadlo, kde by sa dalo a čo by sa dalo. A takisto som chcela spoznať nových ľudí, či sa nájdú nejaké talenty, s ktorými by sme mohli spolupracovať aj naďalej. Sú to všetko neherci, ale sú niektorí, ktorí majú skúsenosti s divadlom, ale v podstate sú ľudia, ktorí nemali absolútne žiadne skúsenosti. Čiže spočiatku sme robili prvé 3 dni len také základné herecké cvičenia a potom už postupne sme začali skúšať aj pracovať s textom. Čo? Spí? Spí tvrdo. Nožnice. Šite okamžite kožu, doktor. Nič hlúpejšie som v živote nevidel. On vôbec nie je zrodený. Jednoducho, skrátka, to je vaša vec. Bulgakov je jedna z vecí, ktorú som chcel už robiť dávnejšie a myslel som si, že to bude najvhodnejšie od tých konkrétnych exteriér. No, páčilo sa mi to, bolo to super. Nečítala som síce knihu a počula som o tom, ale páčilo sa mi to.